Ahojte, som zákazník Chrysleru starodávny, lebo mám starého Chryslera Voyagera. Bol som s ním veľmi spokojný, tak som si chcel porieť niečo inakšie, nejakého inakšieho Chryslera. No a vybral som si túto Pacifiku. Tuto pán Dušan mi poradil a veľmi dobre myslím. Už ho mám rok, všetko šlape ako má, neboli žiadne problémy, prerobená na plyn, benzín, výkonové úžasné. Kto si chce jazdu užívať, odporúčam určite tieto autá od nich. Ako by takto povedal, že mne to žere 5 litrov, no tak sa vlastne na takých autách žere to niečo viac. Samozrejme, prístup firmy bol úžasný, nie že dobrý. Pán Dušan vyšiel v každom smere, splátky, nadstavil, ako sme sa dohodli, všetko je v poriadku, autičko je splatené, servis, nejaké škrabance boli, tak mi to prelakoval v cene. Zakúpil mi disky krásne na kolesa, pneumatiky, už som si poriešil sám. Ostatné veci sme sa dohodli, keď bude niečo treba, takže zariadi, čo bude treba, myslím, že môžem dôverovať plne. Nemám čo vytknúť, má krásne auta, treba sa prísť pozrieť, no odporúčam, ahojte.